keď mu obelela dúhovka, už nerád hľadel ľuďom do očí. Aj rok po úraze videl, to znamená, že sietnica musela byť dobrá. A tomu zhoršeniu zraku prišlo postupne a niečo sa stalo. Kedy a ako si to úplne prestával, to neviem, lebo hovorím, som bol upiatý na to zdravé oko. Ako špeciálna tetováž rohovky vrátila pacientov mu oku normálny vzhľad? Je to iné ako predtým, pozrite sa. Rozhodne. Uvidíte v ďalšej časti medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza. V pondelok o 20:10 na Dvojke.